11. november sa celosvetovo pripomína ako Deň vojnových veteránov. V tento pamätný deň, viažúci sa k výročiu ukončenia prvej svetovej vojny, sme si ho už po niekoľkýkrát uctili aj v Holíči. Podujatie, ktoré pripravila Mestská organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska a mesto Holíč, bolo spomienkou na tých, ktorí vo vojnových konfliktoch bojovali za slobodu a nezávislosť. O 11. hodine a 11. minúte sa rozozneli zvony kostola Božského srdca v Holíči. Presne o tomto čase, 11. novembra 1918, vo francúzskom Compiègne, predstavitelia víťazných štátov, združených v zoskupení nazvanom Dohoda a porazeného Trojspolku, podpísaním prímeria ukončili prvú svetovú vojnu. Útrapy prvej svetovej vojny boli ozaj ťažké a hrozné. Padlo v nej oproti tej druhej svetovej vojne iba 8 miliónov vojakov, oproti tým 24 v tej druhej svetovej vojne. Ale avšak vyše 20 miliónov zomrelo tesne po skončení tohto bojového, najväčšieho bojového konfliktu, dovtedy vyše 20 miliónov ľudí z civilného obyvateľstva. Čiže aj v tom bola hrôza druhej svetovej vojny. Som rád, že je tu na tom námestí mieru aj hromadu mladých ľudí, našich žiakov zo základných škôl a je dôležité, aby sme si tieto strašné milníky v novodobých dejinách ľudstva pripomínali. Deň vojnových veteránov v niektorých krajinách nazývajú aj ako Deň červených makov. Tento symbol spomienky na vojnové hrôzy položili predstavitelia mesta, ako aj žiaci s učiteľmi základných škôl, k pomníku padlých. Pamiatku a hrdinstvo vojnových veteránov si takto uctili aj členovia Holíckej jednoty dôchodcov i ďalších spoločenských organizácií.